Hrubá borša a rovné strechy idú hore. Na dvoch samostatne stojacích štvorizbových rodinných domoch robíme nosnú konštrukciu, ďalším krokom bude záklop a fatrafol. Väzníky vyrovnáme do roviny, kotvíme a prevezujeme, aby strecha tvorila jeden pevný celok. Zároveň nastavujeme spády podľa projektu, aby bola pripravená na odvodnenie. Ďalší krok bude záklop strechy a následne hydroizolačná fólia fatrafol, čím dom uzatvoríme proti poveternosti. Tieto domy majú užitkovú plochu okolo 100 m2, pozemky, prvý takmer 500 m2 a druhý približne 360 m2, ideálne na terasu, trávnik a parkovanie. Ak chcete pôdorysť a termín obliadky týchto domov v Hrubej Borši, napíšte mi správu.